Niektoré podnikateľské príbehy sa začínajú od nuly, iné na pevných základoch. Kinekus je slovenská značka s 35-ročnou tradíciou a toto je príbeh jedného z jej franšízových partnerov. S Kinekusom sme začali spolupracovať ako zmluvný dodávateľ našej priemyselnej chémie, ktorú vyrábame. No a následne tým, že máme spoluskúsenosti s malobchodnou činnosťou farieb lakov, sme sa zhodli, že by sme boli vhodný kandidát aj pre franšízový koncept. Tak nám je Kinekus sympatický práve aj kvôli čisto slovenskému kapitálu, tým, že máme skúsenosti aj so spoluprácou s veľkými zahraničnými korporátmi. Držíme palce takýmto konceptom a či sme sa niečo naučili, tak určite. Človek sa učí s každým svojím dodávateľom a odberateľom. Kinekus je pre nás mnohom inšpiráciou a my mu zazdáme veľmi radi spätnú väzbu, čo by mohol robiť lepšie. Má veľké ambície, čo sa týka franšízových predajní, takže je potrebné však myslieť aj na to, že tá expedícia a všetky základné služby spojené s dodávkou tovaru a kvalitou tovaru sú gro všetkého. V čom je Kinekus iný od ostatných prevádzok, obchodov, e-shopov? Tak ponúkame široký sortiment na stredne veľkej ploche, tým pádom môžeme byť bližšie k zákazníku. Takže Kinekus je rozdelený na viacero svetov a podiel predaja týchto svetov sa mení v priebehu roka. V tomto roku v januári sme mali silnú a usneženú zimu, preto sa predávalo kopec lopát, saní a bobov. Zároveň minulý rok bola silná slivková sezóna, tak sa predávalo rekordné množstvo demižónov, takže v priebehu roka máme pre každého niečo. Taký priemerný zákazník má okolo tých 50-55 rokov a je to domáci kutil, ktorý si pri kúpe sporáku kúpi aj šrobík. Keby za vami prišiel nejaký kamoš známy, že si chce otvoriť franšízu, tak čo by ste mu odporúčili, že prečo má ísť do toho? Aj pre nás hlavným dôvodom bola diverzifikácia podnikateľského rizika, investícií a zároveň dôvera v malobchodný koncept. Čo si vy kupujete v Kinekuse? Tak ja si kúpim z každého niečo, z každého sveta, ale napríklad naposledy som si kúpil hydroxid sodný, ktorým som vynikajúco vyčistil sifón.